Štart 200, ľava 3, pri značke zavre 4 plus. Ručnú. Úplne na najvyššie, ako vieš. 5, 4, 3, 2, 1, štart 200. A ľava 3 pri značke zavre 4 plus. Ľava 3 pri značke zavre 4 plus. 80 vidíš. Pravá 1 dlhá. 50. A pravá 2. Za ňou 100. Do ľavej 3 dvakrát. Ľava 3 dvakrát. A 100 vidíš. Bude 100 vidíš. A do pravej 2. 200. A na konci brzda ľava 9. Brzda ľava 9. Za ňou 150. 150 cez pravú vidíš. Na konci pravá 3. Viaže brzda do pravej 9. Na konci pravá 3. Viaže do pravej 9 brzda. A do ľavej 2. 100. Ľava 2 100. A ďalšia ľava 2 dlhá. Za ňou 100. Ľava 2 dlhá. Za ňou 100. Do pravej 2. Zavre 4 plus reš. Pravá 2. Zavre 4 plus reš. Toto. 50 pravá 3. Viaže do ľavej 3. Otvorí dlhá režbiny. Ľava 3 otvorí dlhá režbiny a 200. Cez horizont vpravo. Brzda ľava 4 mínus bude. Ľava 4 mínus. Za ňou 80. Do ľavej 3 a 70. Brzda pravá 8 bude. Brzda pravá 8. Viaže do ľavej 2. 70. Brzda ľava 8 dlhá. A viaže do pravej 3. 70. A ďalšia brzda pravá 8. Pravá 8. Viaže do ľavej 8 dlhá. 30. Pravá 2. Viaže do ľavej 2 70. Na konci pravá 2 dlhá. Viaže do ľavej 3. Do ľavej 3, 50, brzda pravá 8, brzda pravá 8. A viaže do pravej 2 100. A brzda ľava 8 na konci. Ľava 8, do pravej 8. Do pravej 8. A do ľavej 7 dlhá. Ľava 7 dlhá. 50, pravá 2, zavre 6, dlhá reš. Pravá 2, zavre 6, dlhá reš. Pomaly. 100, pomaly. 100, pri značke bude ľava 2. A 100. Ľava 1, 50, brzda ľava 9, ľava 9. Viaže do pravej 270. Pravá 270, brzda pravá 9. Brzda pravá 9. A do ľavej 9. Ľava 9. Viaže do pravej 2. A do ľavej 2. Na pravú 1 horizont stredom. 200. Pravá 2. 100. A brzda ľava 4 plus. Ľava 4 plus. 50. Pravá 4 plus, režbiny. Za ňou, bacha, toto. 100 esovite. A pri moste ľava 2 viaže do pravej 4 plus dlhá. Ľava 2, pravá 4 plus dlhá. Viaže do ľavej 3. Ľava 3. A viaže do pravej 2. A ľava 1, 100. Kurva. Ľava 1, 100. Ľava 2. Viaže do pravej 3. A ľava 2, 100. Pravá 2, 80. Do pravej 4 mínus bude. Pravá 4 mínus.
500, horizont 3-krát. A vieš čo bude? Ja neviem. To piči tak, kurva, keby som počul tú jednu, je moja chyba. Čo ti jebe, tam nemohli tak letieť? Ideme pekne. A bude retarde sprava, by mal byť. Vyzerá, že je. Za ním 150. Pohoda. No, budeš leštiť. Pravá 3 na konci viaže do ľavej 20 cez most dlhá. Pravá 3 viaže do ľavej 3 cez most dlhá. A 300 cez horizont, bacha, ľavá 4 mínus bude. 300 cez horizont a ľavá 4 mínus, bacha. Za ňou 50, brzda pravá 7. Ľavá 4 mínus, 50, brzda pravá 7. Čo to? 150 vidíš. Na konci pravá 2 zavre 4. Pravá 2 zavre 4 a viaže do ľavej 7.